nevrácame ju. Koľko času mi ostáva? Asi 2 mesiace. Je to súkromná dôverná transakcia. On está hrozný. No sa sabe. Všetko v poriadku? Absolutne v poriadku. Boj za spravodlivosť, boj s nevyliečiteľnou chorobou, boj so svedomím sa zmení na vojnu s organizovaným zločinom. Uvidíte v dráme Darkyňa. V stredu o 21:25 na Jednotke.